Ladies and gentlemen, girls and boys, neviem ešte čo ďalej. Vítajte u našej novej hry, u nášho gameplayu na hru Finasi, alebo jak sa to číta. A už som urobil prvý level, potom som zistil, že mi to nenahrávalo, takže sa na to ešte raz pozriem. Continue, počkaj, nahrávam. Áno, nahrávam. Build here, yes, build here, here, this. Start battle, yes, idem na to. Takže prvý zombík vybuchol skoro, polku života mu to obralo, ale títo ho dorazia. A tak, teraz ideme na ďalšieho zombíka, boom, a nový battle. Takže ako toto môžete vidieť, tuto hore, je tu 5 battlov, tu tam máte mozgy, keď sa jeden dostane sem, tak jeden mozog dole, a tak, je zložité, ľahká hra, link v popise videa, všetko, čo chcete v popisku videa. Budeme mať takúto vecičku, jak sa to volá, jak to mám nazvať. Niečo ako má Flygun, tie nedelné blbosti, lenže my nebudeme mať pravidelne, pravidelne. Takže tak. Sem si dáme ešte jedných palkárov, nech sú 6. A okej. Na ďalší battle počkáme. Tak, idú k nám mimozemšťania, zombíci. A tak. Neviem, čo by som v tejto hre mal nejak komentovať, je to skôr taká hra, tak keď sa nudíte, nemáte tu čo komentovať, pozerať a čakať, kým vám nezomrú všetci zombíci. OK, takže počkáme, kým nám skončí tretie kolo. Ja som zatiaľ ďalšiu mínu. Tých mín máte nekonečno. Proste musíte len počkať, kým sa vám to nabije. No, takže ďalší battle, už máme 4. Tam ako posledný pôjde Minotaurus. Zapneme si muziku. Trochu si ju vypneme. A tak. Dobre, tak si vypneme. Ešte hrozné. No, radšej doladím vo videu nejakú moju muziku. To bude lepšie. Ináč, ja budem mať muziku z Plants vs. Zombies. Keby niečo v popisku videa dovolant. Proste prečítajte si popisok, tam máte úplne všetko. Aj kedy bude možno ďalšie video, neviem. OK, takže ide 5. battle a tuto máme Minotaura, alebo čo to má byť. Niečo také, niečo na ten spôsob by to malo byť. Myslím. Neviem. Tak, ale nejak sa to cez nás dostáva a nejak sa mi to prestáva páčiť. Že na jednu šupu nás to dáva. Tak čo sme my za lami? Hambíme sa. Ne. To nesmieš vyhrať. Neopávaš sa. Skap. Zamri. No. Zamri. OK, takže prehrali sme. Ale máme 3 hviezdy aj tak. A to sa mi páči. Takže upgrades. Čo si upgradeneme si toto. Ešte raz toto.
A môžem si to upgradenúť ešte raz. Lebo si upgradenem toto. Kúpim si sieť. Tak. OK. Deck. Achievement. No, to je na zaujímavé. Complete level with Wisdom and Zombie Pest. OK, som dal default second boss. Takých vecí. A dáme si tak Cold Rain. Za 30 si môžeme zavolať vlk. No to sa mi celkom páči. Sem si hodím toto, sem si hodím toto, sem si hodím tiež toto a sem si hodím baseballistov a beto. Takže z ktorej strany pôjdu, tu hodíme na nich sieť a zostali tam, asi, neviem, si na to tam je tá sieť. Mňa sa nepýtajte. Fíha, tak toto je cool, toto som ešte nikdy nemal. Takže takto to zabíjalo viacerých. Tak, teraz idú z hora, set. Pošlem ich sem hore. Tak. Zomrú musáci. Tak, toto si hodím. Toto si tu hodím. Tak. Jedno ešte budem hádzať sem. A môžeme ísť na to. Takže teraz si môžem zavolať dva. Ja to väčšinou robím, že na toho posledného bossa si to hodím. Tak. Takže tu použijeme sieť. Na psov dáme mínu. Tak, ešte jedného psa tam máme. Tak. Zavoláme si toľko ešte 7 minút natáčame. Tak napríklad toto videoko bude mať nejakých 15 minút. Dajme tomu. Nesľubujem, možno sa prerieknem. A možno nie. To je len na mne. A na mojej šikovnosti vedieť, koľko je hodín. Takže sa prerieknem. To nebudem pravidelne kontrolovať. No. To by sme mali. Hodíme sa mínu, máme tretie kolo. Ešte jedenkrát také kolo. Minus 100. Takže tuto si hodím baseballku a fight. My to šupneme sem. Tak tam sú psi. I like dogs, ale no, I don't like zombie dogs. Jeden sa nám chcel dostať preč, ale bohužiaľ sa mi, či vďaka Bohu sa mi to nepodarilo. A teraz si počkáme na 5. fight a ideme na to. Fight. Takže hneď nám tu vyšli zombíci a už máme aj nejakých... áno, to boli ho, to vyzerá jak prasa. Tak, sem, bum, bukni. I kill you, zombie. No! No, it isn't. Alebo ja neviem, čo hovorím. Neopúvaš. Nejdeš preč. No čo hovorím, nejdeš preč. Tak, tu sa ešte budú killiť pár zombíkov a ide boss fight. Takže na toto si potom zavolám. Viete čo? Vlak, keď ich tu bude veľa. Tak, ideme na to. Bum. OK, takže jedného trolla máme za sebou, na druhého hodíme sieť, hodíme tam mínu, tak, idú na neho, to som nechcel, hodíme tak, set, sem, na neho, magic fight, this is the magic fight, oh yeah, magic fight, kill you, I kill you! I see you. Jo, takže 3 ďalšie hviezdy a dáme si ďalší upgrade. Čo si dneska upgrademe? Dáme si toto. Škombia. Asi.
Potom si upgradeneme toto a ešte raz toto. Tak. A dáme back. Dáme tak. A tak. Takže to sú nejakí potápači, čo vyliezajú stadiaľ. Nejaké miminka alebo čo. Takže ja im to hodím toto, asi im to nehodí. Ale čo už. No, takže rozostavíme si toto prvý. Dáme sem toto, sem dáme zase toto, sem dáme zase toto, sem dáme zase to. Toto je moje obľúbené, tak preto to furt dávam. No, takže takto si to nastavím, zase to viac. Takže tak, ideme. Magic fight. This is magic fight. Oh yeah. Magic fight. Oh yeah. Takže týchto. No, ty vyzerajú magic. Magicals. Tak chvíľku počkáme, kým sa nám to dorobí. Hodíme si na nich zatiaľ odštepy, alebo čo to je. Dáme im tam mínusom. Nech nevyliezajú z kanálikov. A pustíme si ďalšiu mínu. Tak. Nezavádzajte. Už idú miminka. Vlastíme sa. Ty vybuchnete, to ja viem. Tak, dobré. Vybuchli. Tie miminka vyzerajú zákerne. Ale to sú len také detailíky. OK, koľko natáčame? 11 minút. To vyšlo. Nikto zatiaľ. Oľala, už vychádzajú. Držia sa za vaja. Capping. I kill you. I kill you. Oh yeah, I kill you. OK, takže tak. Teraz vlastne sme v 3. batli. A tak, no, takže to by pre dnešok bolo. Už ich zabíte. No, takže ďalší wave. Oh my god. OK, to nič nebude. Áno, to bude ľahké, facka. Áno, ľahké, nič sa mi nestane. Ľahké, veľmi ľahké. Áno, veľmi ľahké. Bože, tie betovia vyzerajú. A tie flaky ešte zelená krv. Fíha. Tak to je fakt divné. Toto. Už mi horí z toho počítač. Zase mi len dá. Tak, že? Čo teraz? Battlefield. Oje, už natočíme 13 minút, 2 minúty prejedu, ani neviem ako. Akože, už to bude. Už zomrieme. Nie som nejaký Aziat, nebo tak hovorí. Next wait. OK. Ideme na to. Takže hodíme sem nič, zatiaľ ešte jeden peniaz. Hodíme sem toto a ideme killing. Takže hodíme na všetkých tieto petardy, alebo čo to je. A ideme miminka. Miminka zatiaľ nejak vyhrávajú, sa mi nepáči. Ale keď na nich hodím laso, alebo jak sa to volá, tak hneď vyhráme. OK, nemusel som na nich hádať laso a vyhrali sme, ale čo už. Laso. Ja tu je teraz veľa. Ideme, to dáme. Ideme predsa Magic. Vidíte, Magic beže, takže sme Magic. To môžeme aj upgradenúť, ale to je blbosť. Takže neďakujem a... OK,
Call early wake 5. 5 vysiel, alebo čo to? Takže pre istotu hodím niečo aj sem, napríklad toto. No tak. Počkáme si chvíľku, hodím to aj sem pre istotku, kebyže nás k nám dojdu. Čo nejak asi nebude hroziť. Aha, takže na nich vo vzduchu nemôžem hádzať. Aha. OK, pohoda. To nevadí. Veď to sa spraví. Spraví. Tak, hodíme si to sem. Tých mimín tu je nejak veľa. Akože... To 7. kolo je fakt hardcore. Takže už natočíme 16 minút a ešte sme to nedorobili. No tak... OK, takže miminka pomaly vyliezajú z kanálov. Tak teraz sme ich zastavili, hodíme im tam mínu. Miminka killing. Tak už začínajú aj tie posledné, ale moc ich nevyužijeme. Ako sa tak na to pozerám, lebo sme vyhrali. Takže víťazstvo, continue a čauku, mňauku, gentleman, ešte si musím vymyslieť pozdrav. A ja sa s vami teda pre dnešok lúčim a potom niekedy zajtra dorobíme aj ďalšie veci, takže